Pre pána Jána, tu je ale neporiadok. Musím tomu klukovi říkal, že ja som tvoj kamarát. Smej sa so mnou. Tak to bude ale Smej sa so mnou. Smej sa so mnou. Smej sa so mnou. Smej sa Zavolaj so mnou. pomoc. Smej sa so mnou. Smej sa so mnou. Smej sa so mnou. Smej sa Maggie, táta potrebuje pomoc. Ty ju ozaj zapálíš? Prečo nie? Budú to aj vodné trysky. A teraz sa musím zahrať na dievčatko. Iste, mama, počkám na teba. Šťastnú cestu. Nikto neupustí túto budu. Synček, mami. No viete teda, že chlapec je taký rozvazlený, ale to vôbec nevadí, že to spraví. A to by sa tam letie lietadlo. No iste. Aj cestou späť? Ako to vyzerá teda? Barbie s tým súhlasom vedel. Hurá! Ježiši, toto vyšlo. Tak teraz sa kúkaj. Zobereš hrozienko, ale musíš ho zobrať s dvami prstami a hodíš ho do vedra. Je na to niečo ťažké? A takto to budeš robiť 1000-krát. Hej, Ledy, čo to mávate za tie kravy na izoláciu? Je to v sektore 12. Sektor 12? Tam, čo vždycky chodíš na kávu. Tak to je jasné.